nezabudnem na tú partiu, čo tu je, čo tu sme všetci a ľudia okolo toho všetkého, to je jeden zážitok. Ja už som zažil tieto veci 3 razy, ale toto je ten vrchol toho všetkého. Čo mi nikto nezobere, nikto nikomu tu nikdy nezobere. Prvý je prvý. Proste sme majstri. Sezóna bola ťažká, zo začiatku sme sa tak zohrávali, spoznávali. Neišlo to tak, jak by to malo ísť, potom to všetko išlo na tej jednej note, sme si hrali na tú jednu notu a proste sme chalani, ktorí sme tu mladí a chceme niečo v živote dosiahnuť a je to tu pred nami, že každý má dvere otvorené, keď chce ísť, tak tam môže ísť. Som bol možno 4., 5. najstarší chalan v mústve a moja pozícia, som útočník, proste mám to tam pod palcom, no nie ja, ale chlapci okolo mňa. Moja pozícia je rovnaká každého jedného od 1. až po 22.